Tohtoročná zvláštna sezóna sa dostala k vrcholom pre slovenských atlétov. Už tento víkend sa bude v Trnave konať domáci šampionát. Prisľúbená je účasť kompletnej slovenskej špičky, takže veríme, že tie výkony naozaj budú hodné majstrovstie Slovenska a tej úrovne. Tento rok naznačil, že pretekári aj napriek tej sezóne, zvláštnej sezóne, keď nemali možnosť toľko štartov alebo vrcholné podujatia boli zrušené, tak dosahujú veľmi dobré výkony. Tak veríme, že tie majstrovstvá Slovenska budú ako vrchol tejto sezóny pre nich. Ako Slovenský atletický zväz sme pripravili live stream, tradičný live stream z majstrovstiev Slovenska, avšak ten teraz bude obohatený o to, že bude s priamým komentovaním Aliho Juka, takže naozaj všetci, ktorí nemôžu prísť do Trnavy alebo nejakým iným spôsobom sa nemôžu zúčastniť, tak môžu pozerať livestream obidva dní na Facebooku Slovenského atletického zväzu. No a v piatok 11. septembra sa v Šamoríne uskutoční 55. ročník PTS. Napriek rôznym obmedzeniam to vyzerá okrem našej špičky na slušnú účasť. Tak máme pre tento rok pripravených 15 disciplín. A tam taktiež rátame s účasťou kompletnej slovenskej špičky, vlastne pre ktorú sme aj stavali aj tie disciplíny, aby naozaj každý z nich mohol súťažiť vo svojej disciplíne a veríme, že sa nám každému z nich podarí zaobstarať kvalitnú európsku alebo svetovú konkurenciu. Z tých prvých mien, ktoré dnes zverejňujeme, je na stovku veľmi zaujímavý Richard Kilty, tradičný super Janka Volka v halových disciplínach, respektive halových šprintoch. Veríme, že naozaj to bude jeden z vrcholov meetingu PTS a taktiež verím, že sa nám ešte podarí nejakých tých kvalitných stovkárov do štartového pola zohnať. Druhým pretekárom je Mark Hess, majster Európy v trojskoku z Amsterdamu, ktorý naozaj patrí do tej európskej špičky a Tomášovi Veselkovi bude naozaj veľmi dobrým súperom. Veríme, že s obidvom to bude lietať niekde 17 metrom, aby sme naozaj mohli vidieť veľmi kvalitné preteky. A kde sa našim atlétom môže ľahšie dosahovať kvalitné výkony? Myslím si, že skôr na tej PTS-ke, keďže ak sa tam podarí zohnať kvalitná konkurencia, tak myslím si, že tam by sa mi mohol podariť lepší výkon ako na majstrovstvách Slovenska, lebo už sa mi potvrdilo v tejto sezóne, že keď je tam tá konkurencia a ťahám sa s niekým aj na tej poslednej stovke, tak ma to vie veľmi vyhecovať a vie mi to veľmi pomôcť v tom finálnom čase, takže skôr na tej PTS-ke, ale samozrejme budeme sa snažiť aj teraz na Slovensku podať čo najlepší výkon. Ja sa teším na obidva preteky a ako aj na Slovensku, ako aj na PTS-ku, na obidva sa som nesmierne rada, že sa môžem zúčastniť a že môžem štartovať na takýchto podujatiach. PTS bude mať obmedzený počet divákov, nebude športovcom chýbať atmosféra. Ja som z tohto veľmi smutný, že tí diváci tam vôbec nebudú, lebo myslím si, že diváci mňa veľmi vedia vyhecovať ku kvalitnému výkonu a hlavne, keď to je na domácom podujatí, takže z tohto som smutný, ale tak bohužiaľ také sú pravidlá a ja sa budem snažiť tak či tak podať čo najlepší výkon. Ja tak stále dúfam, že aj to malé množstvo divákov, ktoré tam má byť, aspoň trochu spraviť tú atmosféru a bude to tam fajn. A na ktorom štadióne sa našim bežcom lepšie beháva? Myslím si, že zatiaľ lepšie výkony som mal asi v tej Trnave, aj tým, že vlastne v Trnave som už viacej tých pretekov odbehal. V Šamoríne som v podstate bežal, myslím si, že len trikrát. Dvakrát na PTS-ka a raz na lige, takže asi zatiaľ tá Trnava trošku prevyšuje. Na Šamorisko som zatiaľ bežala iba v tréningovom, takže uvidím, ako to bude počas pretekov. No a u Emy Zapletalovej nám nedalo sa ešte opýtať na čaro jej fantastických výkonov v poslednom období, zvlášť keď minulú sezónu musela prakticky vynechať. Po tom minulom roku som taká bola hladná po pretekoch a po úspechoch a vlastne aj motivovaná do každého preteku, síce aj keď zrušili tie vrcholné podujatia, ja som stále sa tešila na každý deň pretek, ktorý bude. A ďalej aj popracovali sme na tréningoch viac. Sme sa lepšili, takže aj fyzicky, aj psychicky som lepšia oproti minulým rokom.